Dobrý deň, volám sa Peter Trančík a som jedným z uchádzačov o štúdium vizuálnych efektov Filmovej a televíznej fakulty na Vysokej škole muzických umení. Toto zameranie bolo pre mňa od začiatku jasnou voľbou, nakoľko sa o vizuálne efekty už dlhšiu dobu zaujímam. Také prvotné nadšenie prišlo asi keď som mal 14 rokov a na internete som našiel stránku zaoberajúcu sa kurzami vizuálnych efektov a počítačovej grafiky. Odvtedy sa v tejto oblasti snažím vzdelávať a zdokonalovať svoje schopnosti v programoch ako Maya, After Effects, Photoshop, Illustrator, Matchmover, Premiere Pro, Nuke a taktiež aj Smoke. Vzdelávanie v tejto oblasti ma baví dodnes a je v podstate hlavným dôvodom, prečo by som chcel študovať vizuálne efekty na Vysokej škole muzických umení. Teraz si prosím pozrite taký stručný showreel príkladov mojich prác.